Pekný deň, ahojte, volám sa Maťa Horková a dnes vám prezradím, ako zarábam v Oriflame ja a takisto ako zarába Denisa Repčoková. Pokiaľ budete chcieť, Denisa vám pomôže tento zárobok získať. V Oriflame máme nie iba jeden zárobok, je ich viac, čo je naša veľmi veľká výhoda a dnes ich s vami postupne prejdem. Prvým spôsobom, ako zarobiť, je ušetrenie pri kúpe našich výrobkov. Priemerná rodina na Slovensku minie za mesiac 20 eur na bežnú kozmetiku, je to telová kozmetika, alebo sú to toaletné vody, dekoratívna kozmetika pre ženy, no kozmetická poradkyňa Oriflame 20 eur určite neminie, pretože má zľavu 23% z katalógovej ceny. To znamená, že za 20 eurový nákup zaplatí iba 15,38. Tých zvyšných takmer 5 eur si môže odkladať a potom sa potešiť na konci každého mesiaca. Treba však uznať, že toto je skôr taká zľava pre nás všetky členky a skutočný príjem prichádza až vtedy, keď katalóg ukážeme našim kamarátkam, našim známym, susedám, kolegyniam, spolužiačkam, jednoducho každej jednej žene, ale aj mužovi, ktorého stretneme. Ja odporúčam ukázať katalóg aspoň 20 ženám vo vašom okolí a vtedy bude na zbieranie objednávky vo výške 100 eur hračkou. Z takejto 100 eurovej objednávky v katalógových cenách máte zisk 23 eur, plus pokiaľ ste nové členky a ste v darčekovom programe, máte výrobky Oriflame zadarmo. Takže druhý príjem, ktorý máme, je príjem z predaja. Tento príjem má veľmi veľa výhod, pretože vy same viete ovplyvniť výšku predaja a to tým, koľkým kamarátkam ten katalóg ukážete. Všimnime si postupnosť v našich príjmoch. Najprv kozmetiku používam a mám zľavu. Keď túto kozmetiku poznám, môžem ju ďalej predávať. Pretože pokiaľ by som kozmetiku nepoznala, asi by ju odo mňa nikto nekúpil. Treba o nej vedieť, povedať zo pár základných slov, porozprávať o tom, čo je to zač, ako sa používa a že ja sama to používam a som s tým spokojná. Takže keď už poznám výrobky, začínam ich predávať. A čo sa deje vtedy, keď už viem výrobky predávať? Som si istá, že každú kampaň spravím objednávku za 100 eur, mám môj zisk 23 eur, mám darčeky, ale chcem viac. V tom prípade odporúčam tretí zárobok, ktorý je v Oriflame jedinečný, v inej firme takýto obchodný model alebo takýto zisk nenájdete. Budete zarábať totiž ešte viac, ak pozvete ľudí, aby s vami pracovali ako tím. Viete, v tíme je sila. Jeden človek predá určite menej ako skupina hoci len 2-3 ľudí. No a firma Oriflame odmeňuje každú z vás, ktorá privedie ďalšiu kamarátku a naučí ju predávať. Poďme sa na to pozrieť, pokiaľ by ste vy priviedli svoju kamarátku Katku a sesternicu Sašku do Oriflameu, tak čo by ste z toho mali? Oriflame chce, aby vy ako sponzorka ste vedeli robiť osobnú objednávku 100 bodov, pretože iba predajca vie naučiť ďalšiu kozmetickú poradkyňu stať sa predajcom, takže podmienkou je vaša osobná objednávka 100 bodov. No a keď kamarátka Katka a sesternica Saška budú šikovné, budú chcieť získať darčeky z darčekového programu Vitajte v Oriflame, ukážu katalóg svojim kamarátkam, tak isto nazbierajú objednávku 50 eur. Spolu za celú skupinu bude výška objednávky 200 bodov a to je minimálna objednávka skupiny, ktorá je už v Oriflame odmeňovaná. Je odmeňovaná 3% z obratu, počítame to z ceny bez DPH a tie 3% z obratu skupiny 200 bodov sú približne 4,60 eur. Toto je príjem, ktorý máte za 3-týždňovú prácu a za to, že ste priviedli kamarátku a sesternicu. 4,60 uznajme nie je príjem, ktorý by nás uživil, no na druhej strane 4,60 máme každý jeden mesiac, kedy kamarátka, sesternica a takisto my podáme objednávku. To
To znamená, že 4,60 nie je jednorázový príjem, ale je to príjem, ktorý sa opakuje každé 3 týždne. Hovorila som o spotrebe kozmetiky v rodine, že zvykne to byť 20 eur, ale kozmetická poradkyňa zaplatí iba 15,38. No pokiaľ táto kozmetická poradkyňa privedie kamarátku a sesternicu, nezaplatí 15,38, ale bude mať z toho odrátaných ešte 4,60. Takže za 20 eurovú objednávku pre celú rodinu zaplatí niečo cez 10 eur. Podľa mňa je to úplne skvelá odmena za to, že dovediem 2 kamarátky. A tá odmena je naozaj každé 3 týždne. Každé 3 týždne, keď ja si urobím svoju objednávku, k tomu zisku budem mať prirátaných ešte 4,60. Verím však, že väčšine z vás, takisto ako aj mne, tých 4,60 nestačí, tak idem zháňať ďalšie kamarátky, známe, ktoré by tiež chceli predávať Oriflame. V tomto príklade máme uvedené, že ku kamarátke a sesternici som priviedla ešte ďalšie 3 kamarátky. Kamarátky chcú byť zapojené v darčekovom programe, takže si nazbierajú 50-bodovú objednávku, no jedna z nich je tak šikovná, že urobí až 80 bodov úplne dobrovoľne, lebo chce mať väčší zisk. Potom tu mám tú kamarátku Katku a sesternicu Sašku, ktoré sú už v 2. kroku darčekového programu a preto urobia 60 bodov, aby získali darček. No a navyše kamarátka Katka, ona vidí, že ja hľadám kamarátky a chcem ich zapájať do Oriflameu, pýta sa ma prečo a aj kamarátka Katka si nájde kamarátku, ktorú by zapojila. Táto kamarátka urobí 50 bodov, aby získala prvý darček. Takáto skupinka spolu vyprodukuje 450 bodov. Pribudli 3 kamarátky moje a 1 Katkina. Treba si všimnúť, že v Oriflame na to nie sme samé, nie je to všetko závislé iba od našej práce, ale pokiaľ našim kamarátkam, sesterniciam, známym vysvetlíme, aké výhody má vytváranie svojej skupiny, tak oni nám s tým môžu pomáhať a zároveň pomáhajú aj sebe a získavajú svoj príjem. Takže poďme späť, táto skupina má 450 bodov, to je úroveň, ktorú my nazývame 6%, zľava sa nám zvyšuje na 6% z obratu skupiny a vtedy je môj bonus asi 21 eur. To je, myslím, celkom fajn suma, keď si uvedomíme, že ju máme pravidelne, každé 3 týždne. V tomto prípade už si môžeme dovoliť aj objednávku vyššiu, pre celú rodinu. Nemusí to byť objednávka za 20 eur, ale môže to byť objednávka aj za 30 a bude takmer celá zaplatená z tohoto bonusu. A ešte nezabudnime na zisk z predaja, ktorý máme. Čo sme museli urobiť preto, aby sme pravidelne mali 21 eur? Prvú kampaň sme priviedli 2 známe a druhú kampaň sa pripojili k nám ďalšie 3 kozmetické poradkyne priamo a kamarátka nám doporučila kamarátku, takže to je 4. nová poradkyňa. Takto skupina ďalej rastie. Rastie buď tým, že registrujeme a zapájame poradcov my osobne, alebo naše šikovné členky si môžu tiež vytvárať svoje malé obchodné tímy. Vidíte, že z jedného človeka sa ľahko stane 13 ľudí a 13 ľudí určite predá viac kozmetiky ako jeden. My sme vždy odmeňované za obrat, ktorý táto skupina robí. Ako sa vyvíjajú príjmy ďalej? My sme hovorili naposledy o 6%, tam bol príjem približne 21 eur. Pri 9%, väčšia skupina, je príjem pravidelný 55 eur. Keď vám to prepočítam na mesiac, pretože všetky tieto príjmy sú za 3 týždne, keďže katalóg trvá 3 týždne, na mesiac to vychádza 77 eur. A koľko kozmetických poradkyň potrebujem na to, aby som týchto 77 eur mesačne mala? Presne podľa tohto obrázku. Tu je jedna sponzorka plus 12 členiek. Ak sponzorka urobí svoju povinnú objednávku 100 bodov a členky urobia v priemere necelých 70, skupina má obrat v riadku pri 9% 900 bodov a vtedy máme takýto zisk. Za rok je to až 939 eur. Takže ak budete mať v skupine 12 kozmetických poradcov, ktorí budú pravidelne objednávať
a všetky peniaze si budete